Toto je pre vás, dal zahrať Marek. Pre jeho ženu a deti s láskou Marek. A teraz sa ide reggaeton. Ďakujem Bohu za moju ženu, za detský smiech, čo ma drží pri zemi. Kvôli ním viem, prečo ráno vstanem, zas už nehľadám výhovorky, dávam im celý čas. Ďakujem Bohu za každý jeden deň, za pokoj doma, to je môj sen. Moja žena, moje deti, môj svet, idem dopredu s nimi, už žiadny útek späť. Moja žena pri mne stála, keď som tápal, keď som strácal smer, ona verila, chápala. V očiach detí pravda, čistý jas, učia ma byť lepší dnes, nie až raz. Nevždy som bol tam, kde som mal byť, honil som sny, čo mi brali cít. Dnes už viem, čo má skutočnú váhu, nie veci, nie slova, ale rodinu po boku. Ďakujem Bohu za moju ženu, za deti doma, pre nich mením scénu. Pre nich chcem pevný krok a smer, dávam im seba, nielen slúb, nielen vieru včera. Ďakujeme bombe. Dávam za sebou všetko, čo nás brzdí, ticho, čo bolelo dni, čo sa strácali medzi. Chcem byť prítomný, keď sa pýtaš tarti, keď treba len objatenie, veľké gesta, nie zlato. Moja žena opora, môj pokojný prístav, moje deti dôvod, prečo rastieme stále viac. Aj keď príde dážď a cesty budú tmavé, pôjdem s vami vpred, srdcom stále pravý, jedine Švabovce. Ak nás počuješ tam hore, ďakujem dnes za šancu byť lepší, za nový začiatok, za test. Nech vidia vo mne muža, čo sa učí stáť, čo miluje skutkami, nielen vie sľubovať. Ďakujem Marek! Ďakujem Bohu! Dnes viem, kto som, manžel a otec, to je môj dom. Moja žena, moje deti, pre nich žijem rád, každý jeden deň úprimne, bez masiek, len pravda.